chceš si na vlastnej koži skúsiť skutočný vojenský výcvik? Ďalšie pokračovanie dobrovoľnej vojenskej prípravy je tu práve pre teba a ty máš šancu ukázať, čo v tebe je. Inovovaný projekt dobrovoľnej vojenskej prípravy je určený pre mladých, ktorí majú záujem vyskúšať si na vlastnej koži vojenský výcvik. Až 150 mužov a žien môže zažiť, aké je byť skutočným vojakom. Záujemcovia sa môžu prihlásiť na rekrutačných skupinách v každom krajskom meste. Záujemca vo veku od 19 rokov musí byť bezúhonný, musí mať minimálne stredné odborné vzdelanie a musí byť zdravotne a psychicky spôsobilý. V rámci 11-týždňového vojenského výcviku získa absolvent základné vedomosti a zručnosti napríklad z taktiky, streľby z ručných zbraní, orientácie v teréne, zdravotníckej prípravy a topografickej prípravy. Zároveň dosiahne vyššiu fyzickú a psychickú pripravenosť, sebadisciplínu a lepšie zvládne stresové a záťažové situácie. Finančný príspevok pre dobrovoľných vojakov sa oproti pôvodnej sume zvýšil o takmer 730 eur, celkovo teda na viac ako 1100 eur. Po ukončení výcviku v rámci dobrovoľnej vojenskej prípravy zložia úspešní absolventi vojenskú prísahu a stanú sa príslušníkmi záloh ozbrojených síl. Zároveň sa absolvent v prípade záujmu môže jednoduchšie stať aj profesionálnym vojakom. Tak neváhaj a poď si to skúsiť. Pre bližšie informácie klikaj na www.mosr.sk/dvp. Tak poď do toho aj ty.